mal som kamaráta, ktorý robil na polícii, potom prešiel z polície robiť do tajnej služby. A potom len zrazu som zistil, že ušiel. A že sa zrazu o ňom píše v novinách, že je vlastne hlavný svedok v únose prezidentovho syna, Kováča mladšieho. A poznal som aj jeho kamaráta, tiež policajta, Roberta Remiáša, s ktorým sme tiež občas chodili na kávu. Keď tento kamarát v tom zahraničí, kde sa ukrýval, oslavoval okrúhle životné výročie, tak ma ako kamaráta pozval na toto výročie a bol som tam za ním. Tak vtedy mi tam porozprával, že čoho vlastne bol svedkom, na čom sa zúčastnil a o čom svedčil a prečo teraz vlastne sa schováva. No, čiže mal som takýto kontakt s ním a bolo to naozaj o ľudských vzťahoch, o ľudskom priateľstve. Potom sa stalo, že Robert Remiáš, ktorý mu dovtedy robil spojku medzi Slovenskom a tým zahraničným úkrytom, zomrel. Vybuchol v aute, zhorel, bol mŕtvý. Po nejakej dobe od tohto úmrtia ma skontaktoval tento môj kamarát, ktorý sa ukrýval v zahraničí a zavolal ma tam za sebou a poprosil ma o jednu službu, aby som odniesol jeden list vtedajšiemu prezidentovi Kováčovi. Keď som ten list doručil, tak ten človek sa chytil za hlavu a hovoril, že by teda potrebovali, aby som doručil list späť. A ja som povedal, toto sme sa teda nedohodli a nič také. Naozaj na veľmi dlhé niekoľkohodinové prehováranie, kedy povedali, že to je nielen prosba, ale že to urobím dobre pre demokraciu na Slovensku a že ten režim pomôžem, ktorý tu vtedy bol, zničiť. Debil, nechal som sa uhovoriť a odniesol som späť ten list. A vlastne som sa dostal nechtiac do funkcie, ktorú predtým plnil Robert Remiáš. Bolo to jedno z najhorších období môjho života a vtedy viem, ako vyzerá tajná služba, nielen naša, ale aj zahraničné rôzne. Vtedy som sa naučil štartovať auto s otvorenými dverami, vtedy som sa naučil unikať, neviem či úspešne, väčšinou neúspešne, iným autám. Vtedy som zažil skutočný strach, kedy nielenže som cítil, že ma sledujú, ale kedy v úzkej uličke, kde neprejdú dve autá, jedno auto pred vami zastane, druhé auto za vami zastane a začnú vám trhať kľúčky. Vtedy som proste vedel, ako pracujú, ako dokážu pracovať tak, aby boli neviditeľní a naopak, ako dokážu pracovať tak, aby vás vystrašili a boli viditeľní. Takže to bolo také obdobie, ktoré sa vlastne ukončilo tým, že nakoniec tie vtedajšie opozičné, oni sa vtedy nazývali demokratické sily, vybavili Oskarovi politický azyl vo Švajčiarsku. On odišiel z toho svojho úkrytu, kde bol dovtedy a kam som za ním chodil, do Švajčiarska. Ale ja som ostal tu na Slovensku. Remiáš už bol dávno mŕtvý. A mňa stále sledovala tajná služba. Oskar má politický azyl vo Švajčiarsku, môže už v pokoji žiť. A čo ja? Keď po dlhom naliehaní povedal, že chcete počuť pravdu, ja som povedal nič iné, len pravdu. Tak povedal, že no, vykašľali sa na vás. Tak som povedal, toto som potreboval vedieť, aby som sa ja sám vedel zariadiť. No a vtedy som vedel, že ja proste mne nestojí ich boj, to bol ich boj, opozičný boj, mne nestojí ich boj za môj život a moje prenasledovanie tajnými službami, neviem akými, všelijakými. Tak som proste sa snažil výjsť z tejto situácie najlepšie, ako som vedel. Nechcel som byť ani zabitý ako Remiáš, nechcel som byť ani ďalej prenasledovaný. Tak som oslovil kamaráta ešte z revolúcie, ktorý v tom čase robil hovorcu HZDS a som mu povedal, prosím ťa,
potrebujem sa stretnúť. Celé som mu toto vyrozprával tak, ako bola skutočnosť. On povedal, čakaj tu, idem za starým, poviem ti čo aj ako. Vrátil sa o pár hodín a povedal, OK, iba povieš, ako to bolo, vlastne si nemusíš nič vymýšľať, povieš pravdu, budeš mať pokoj. To prvé áno, to druhé, mohol by ma aj Pán Boh prosiť. Občas kamarátstva sú kamarátstva, ale majú svoje hranice.